ty vieš, čo to sa stáva. Ja vám poviem, to sú také krušné chvíle. Ja až takomto som to nezažila, ale v malom áno a nezabudnem na to nikdy. V jednom wellness hotelovom mi slúbil ten masér, že už nie je termín, ale že ma teda zoberie aj po termíne. Tak ja som si dala do vrecka, do župana, už na izbe som si dala 10 eur, že som mu za to vďačná, bude aj asi dobrá tá masáž, tak tomu tak bude ako patriť. Skončila masáž, všetko, tak hovorím, ďakujem veľmi pekne, mimoriadne, naozaj dobrá masáž, aj ten termín mimoriadne, naozaj veľmi ste zlatý. Dávam mu tých 10 eur a vtedy som zistila, že je to 50-ka. A teraz čo, však sa nebudeme načiť. To je hrozný okamih. Ja by som to aj ešte bola potiahla nazad, ale on mi už ďakoval. On že, pani Václav, no ale to naozaj nemuselo byť. To je veľa. Jasne, že mal pravdu aj všetko. A ja do toho druhé nezmysly. Viete, čo to je v poriadku? Človek kúpi všelijaké sprostosti a toto bola na... Nie, to je v poriadku. Poraziť ma išlo. Spať som nemohla, všetko. A počúvajte, a ráno... Prvý človek, ktorého stretnem, idúc na raňajky, je masér. Tak ako sa cítite, pani Václavová? Výborne, hovorím. Výborná tam. Dáme dnes ešte... To sú hrozné chvíle. 50. Ten by aj dvakrát denne dával. Za také spratičné. Ježiš Maria. To si sa mohla opýtať, či nemá rozmeniť. Vidíš? No to ťa nie, mňa by to napadlo, ale ja nechodím na masáž. Nemáte rozmeniť.